Čaute ľudia, a dneska je tu hráč 391. Je to tak. Moc som gamblil a skončil som v Squid Game. Áno. Idem sa zabiť. Idem si pre svoje peniaze. Ha, už som rád 171. Ma prezliekli. Ja som moc gamblil. Vygamblil som aj svoje priateľky peniaze. Vygamblil som celý barák aj auto. A teraz som v Squid Game. Je to tak. Dúfam, že ma nezabijú. Ale stojí to za to. Alovka, ozaj, dneska. Ideme hrať Shrimp Game. Je to najlepší za mňa Squid Game v Robloxu. Sú tu dobré veci a iné, lebo som to už vyhral a hral. A ináč, keď som to hral, som mal minulé Mona Lízu. To sa nedá hrať, Mona Líza. Toto je hrozná panenka. Hrozná. Wait! I played this game before! If you move, you will die! Poďme. Oh! Schytávajú už. Dobre, pušu. Bežím, bežte. Na čo sa hýbu? Oni sa všetci pohli. A jen tá borka. Kámo, všetci zdechnú. Musím sa sústrediť. Green light! Ja nechávam, prečo sa všetci napália. Keď to hore ešte ukazuje, že to je zeleno a teraz je to červeno. Ja zabili. Tu koľkati sme iba prežili? Ako veľa ešte, ale ich zdrhlo. Green light! Red light! Tomato! Ja mu povedal tomato! Hen tomu! Ježišmaria! No poďte, však ty to nestíhaš. On to stihol. Či? Omg. Napísal omg. Počkaj, nie, ja sa musím schovať. Ja sa schovávam, lebo tuším, že teraz bude noc. A ja nechcem zomrieť. Ja sa nechcem zabiť. Ja radšej budem tuto. Ja sa moc bojím. Lebo bude noc. Haši, predpokladám. Není, dobre. Počkaj, vyrezávanie. Ja už to vidím, ja si vyberem Mona Lízu. Mona Lízu si vyberem. Yes! Who wants Mona Lisa in Dalgon? We want tomato! Poďte. Kto má Mona Lízu? Ja mám. A tak to robím. Puk. Yes! Easy! Home. Ja to si ešte zožerám. Dobre, ja sa schovám. 2,5 milióna! Nemôžem si teraz kúpiť. Počkaj, kamo, škoda, že sa tam nedá dostať. Ani tuto. Idem. Hej, what? What's that, brother? Baby, this is not work. Baby, this is not work. Už len minúta. Čo tu teraz bude? Ideme niečo ešte robiť. Neviem čo, budem tu čakať.
Lebo ja som natáčal, lebo ja neviem, ja píšem zároveň. Ja som natáčal Rivals a mne to natáčalo niečo iné. No, vidíte. Shank a zabíjame sa. Choď preč. Nikto sa nechce zabíjať. Ale ten sa zabíja. Choď preč, keď nechceš dechnúť. Mám to jesť, prešli sme. Teraz bude 6 mnoh, áno. What's that? What Kokoloko, zelená a taky červená. A hráč 378 zlomil si. Poď. Bum, najsilnejšie. Yes, mám to prvý pokus. Bum a kamienok. Nemôžem to prestreliť. Ja to mám bližšie. Ja som to prestrelil, ja som to tak vedel. Yes, idem, poď, bežím. Škoda, že to nie je 6 noh, ale to by sme všetci poschápali. No, kongy. Berem fialovú, kliknem. Nie! Haló. Bum. Doriti. Bum. Doriti. Sorry. Yes. Yes! Mám to! Bežím. Poď. Je toto. To sa nedá ani pokaziť. Maximálne keď dáš slabé. Asi. Poďte, aj toto. Ježiš, to už mám. Poďte. Už iba minúta. Fuj. A bum. A idem. Znáš, že som prvý. Join the Roblox, live a live game. Počkej, teraz mám koľko peniažkov? 2,9. Produx. Frontman, permanentný format. To už keď frontmana, aj keď by som si ho kúpil frontmana. Asi kúpim asi glass tester. Was this also safely cross industry? Ja sa bojím, ja to budem skákať cez to. Psiu! A psiu! A psiu! A psiu! Oh. Hej! Haló? Dobre. Ja som... Dobre ho zabil, pekne. Pekne chodil. Tak pšiu. Bum. Bombastic side eye. A prečo to je kauč, keď vo filme nebol? Ja by som chcel byť, že 230. Alebo 456. Ja som asi nevidel sklo. Nie, preťahovaná, to nechcem. Ja nechcem preťahovanú. Ja to nechcem. To vôbec nejde. Bum. Doriti.
Bum. Do ryti. To dám. Jaké rýchle. To je strašne rýchle, ja nechcem zdechnúť. Ale dávame. Bum. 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 Nie, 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 nie. Poď. Do ryti. Poď. Poď. Do ryti. Nie. Nie. Ja nevieme toto hrať vôbec. Jakže mi to neplatí? Bum. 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 Nie. Áno, poďte, poďte, ťahajme ich. Ťahajme ich. Ťahajte. Poď. Poď, poď, poď. Nie. Čo píše? Can you do this? Poď, teraz som dal veľa. Nie. Ale prehrávajú. Asi. Poď. Nestrieľaj. Čo sa stalo, že čo im pomáhajú? Sorry, chaloši. Nie. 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 Nie, ja chcem hrať. Buď. Poď. Áno, áno. Nie. Nie. Poď. Prehrali sme. To presekne pre zabitý. Prečo nás? Prečo? Myslím si, že pre dneskajšie video to malo byť všetko. Dajte like, odber a čau. Vôbec sa to neplatilo hrať. Čau.